stavitelia a staviteľky. Dnes sa v našom seriáli pozhovárame s odborníkom na stavebníctvo a osvetlíme si niektoré zažité mýty, ktoré o tejto tematike panujú. Ahoj, Ondrej. Ahoj, dobrý deň. Ondrej, traduje sa, že drevodomy sú lacnejšie v porovnaní s výstavbou klasických tehlových rodinných domov. Aký je váš pohľad na tento zaužívaný názor? Áno, je to pravda, ale v Rakúsku a v Nemecku. Tam má výstavba montovaných domov svoju tradíciu. Vieš, tam existujú veľké firmy ako napríklad Elk alebo Hartl House, ktoré vyrábajú montované domy sériovo vo svojich továrniach, na pásoch, podobne ako keď sa vyrábajú automobily. Takže v zahraničí to platí. A ako je to u nás na Slovensku? U nás na Slovensku takéto firmy nemáme, alebo by si ich mohol spočítať na prstoch jednej ruky. A netreba však zabúdať na to, že v Rakúsku a v Nemecku je svojpomocná výstavba domov zakázaná. Je to hlavne kvôli zložitým stavebným procesom a keby došlo k neodbornej výstavbe, mohlo by dôjsť k ohrozeniu ľudského zdravia alebo, nedaj Boh, života. No a práve preto ceny takýchto domov na kľúč od odborných firiem, hlavne kvôli nízkej produktivite práce, môžu byť o mnoho vyššie ako ceny montovaných domov, ktoré sa vyrábajú v továrniach, kde majú pracovníci ideálne podmienky, svetlo, teplo a môžu pracovať na 3 pracovné zmeny. Ak chcete na Slovensku stavať montovaný dom, tak musíte túto úlohu zadať firme. Vy si nemôžete postaviť montovaný dom svojpomocne. Na rozdiel od murovaného domu, ktorý sa svojpomocne postaviť dá. Na Slovensku pri svojpomocnej výstavbe na celú kvalitu stavby dohliada odborný stavebný dozor. Ten je zodpovedný za kvalitu prebiehajúcej stavby na základe schválenej projektovej dokumentácie, ktorú môže vypracovať len odborne spôsobilá osoba, a to je projektant. Vďaka dostatku tradičných materiálov a navyše aj kvalifikovaných robotníkov, ale aj odborníkov, ako je projektant alebo odborný stavebný dozor, ktorí dokonale poznajú tradičné postupy, ako je murovanie, betonovanie, omietanie, pokladka krytiny, montáž krovov a podobne. Vďaka tomu všetkému je možné paradoxne aj na Slovensku dosiahnuť nižšiu cenu murovaného domu ako montovaného. No vieš, práve pre tieto dôvody môžeme označiť tvrdenie, že montovaný dom je lacnejší, za mýtus.